Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Vo včerajšom maratóne mi v závere došli sily, tak dúfam, že dnes sa opäť polepším a bude to tak, ako na začiatku minulého maratónu. Štart. Som čierny, mám tri ľahké figúry a dámu. Super, má tri ľahké figúry a dámu. A ešte navyše väžu. Takže prehrávam o celú väžu. Visí mi strelec. Dostal by som šach. Musel by som predstaviť ďalšieho strelca. Takže mám veľmi slabý základný rad. Takže otázkou je, či si táto dvojica, dáma a jazdec, poradí so superovým kráľom. Mohol by som dať šach z pola B1 a biely má dve odpovede. Keď predstavíš strelca, to budem rád, dostane mat na C1. Keď ustúpi na D2, tak dostane mat. Nebude to ešte mat. Tak ustúpi na D2. By som mohol dať potom som chcel povedať, že šach z pola C3, ale tu má jazdca. Tak neviem. Môžem dať šach z pola C1. Král bude musieť ustúpiť na D3. Dámu mám na C1, kráľ je na D3. Škoda, že je tu tento jazdec. Tak zatiaľ nenachádzam odpoveď na ústup na D2. Takže dáma na B1 na šach, kráľ na D2. Musím šachovať, pretože inak prídem minimálne o dve ľahké figury. No a šach môžem dať iba z pola C1. Alebo sa vrátiť na D2, na B2, no a to by nemalo zmysel. Takže dáma na B1, kráľ na D2. Dáma na C1, kráľ na D3. Tento pešák tu môže zohrať dôležitú úlohu. Keď ustúpi kráľ na D3, ja môžem dať šach z pola B1. Čím ho donútim k návratu na D2. Tieto dve figúry do boja nezapojím, takže s kráľom si musia poradiť tieto dve.
tichiť, ak si myslím, že tiež nemôžem dovoliť, pretože bielý mi berie strelca, potom strelca, ktorého predstavím, strelca na f8, kráľ musí ustúpiť na g7, nasleduje dáma na f6 a to je aj hneď mat. Takže musia to byť samé šachy. Tým mám situáciu uľahčenú. Tak jediný možný šach, no nie je jediný. Šach dáma na c1 je možný ešte šach dáma na b3. Takže tým by som umožnil kráľovi, aby začal utekať. Zahral by kráľ na e1. Potom by som mohol dať šach dáma na b1. Predstavenie strelca, strelec na d1. No a skončil by som. Tak jediný dobrý ťah vyzerá byť dáma na b1. To by som aj mohol zahrať. Takže dáma na b1. Očakávaný ústup, vlastne jediný, no nie jediný. Samozrejme mohol predstaviť strelca, ale to by nebolo pre bieleho vôbec dobré. Po predstavení strelca by to bol mat. A teraz je otázka, čo ďalej. Šach môžem dať opäť iba dámov. A sú dve možnosti. Dáma na c1, dáma na b4. Dáma na b4 by tiež nepúšťala toho kráľa na e1. Mal by na výber dve možnosti. Kráľ na d1, kráľ na d3. A bolo by to možné aj predstavenie jazdca. Vyskúšame novú šialku. Viacej ma láka ten šach dáma na c1, pretože po tomto šachu je jediná možná odpoveď kráľ na d3. A potom by som mohol dať šach jazdec na b4 a to vyzerá, že by už bol aj mat. Takže dáma na c1, kráľ na b4. Kráľ na b4, jazdec na b4. OK. Pozrieme si chyby. Tu som urobil chybu. A je zaujímavé, že stačilo hľadať iba šachy, možné šachy, a našiel by som riešenie. A riešením je táto pekná interferencia. A čierny prichádza o dámu. Potom si pozrieme ešte aj druhú chybu. To bola nie školácka chyba, ale školkárska chyba. Tak som sa zameral na týchto dvoch pešiakov, že aj keď som uvažoval o inom ťahu ako brani veže alebo brani pešiaka, tak
keď som si pomyslel, že by som mohol dať aj šach, tak som ho dával mysli z pola D4 a nie z pola C3, čo je obyčajná vidlička. Už aj škôlkari vedia jesť vidličkou. Vrátim sa späť na naše počítadlo, takže 1/1, ale ešte stále nie som na svojom rekorde. Môj rekord bol 1456, 3 body pod rekordom. Takže som čierny, mám dve veže a dve ľahké figury. Super má dve veže a tiež dve ľahké figury. Útočí mi na dámu. Dáma je krytá pešiakom. Ja mu útočím na tohto jazdca dvomi vežami. Takže otázkou je, či vziať toho jazdca hneď vežou, alebo mu zobrať radšej dámu. Chcel som povedať, že získať vežu, lenže veža je krytá ešte aj so strelcom. Takže to by nešlo. Nevidím nič, čo by mi malo zabrániť v tom zobrať toho jazdca na C3. Takže ho aj beriem. Zisk dvoch bodov by mal stačiť, zisk kvality. A teraz zobrať tú dámu, alebo najskôr vežu. Keby som zobral vežu, tak bielý by si mohol tú dámu zachrániť. Ja by som mu zobral ďalšiu vežu, on by sa mohol tú dámu vrátiť na, dajme tomu, na D2. Takže prišiel by o dve veže a tu prišiel o jazdca. Takže prišiel by o dve veže a jazdca, čo je 13 bodov. Ja by som prišiel o vežu, takže získavam vlastne 8 bodov. A keby som mu zobral tú dámu, no získavam 8 bodov, ale strácam ešte dámu, takže získavam 13 bodov a strácam dámu 9 plus 5 je 14, takže samozrejme musím zobrať tú dámu, ináč by tá výmena nedopadla pre mňa dobre. Úloha číslo 3. Som čierny, mám dve veže a jazdca. Super má dve veže a strelca. Vyzerá to podobne ako v minulej lekcii. Opäť útočím, tento raz dokonca tromi figurami na vežu. Lenže mi tu hrozí biely šachom. No, nehrozí, mám toho pešiaka krytého dámou. Hrozí vidličkou. Tak toho pešiaka by som zobral, keby mi dal nejaký ďalší šach. Môže mi preniknúť do tábora, ale
keď sa nebude venovať svojim vežiam, tak stratí veľa materiálu. Nemôžem si dovoliť nejaký medziťah, pretože inak tú väžu nezískam. A hrozby bieleho mi nepripadajú nejak príliš veľké, aj keď sú nepríjemné, že postupí pešiakom, vyhodím ho, dám mi šach, môžem sa skryť, prípadne keby sa presunul sem, mám tu ešte jazdca. Myslím, že môžem zobrať tú väžu. Prípadne by som ešte predtým mohol dať šach. Král by mohol ustúpiť. Najjednoduchšie vyzerá to branie tej veže. S braním veže mám vždy problém. Pamätám si, keď som ju nezobral na poli, myslím, že to bolo, bol som asi biely na poli B2. Ale z pohľadu bieleho, tu je poličko G2. Beriem vežu. A potom asi sa budem musieť presne brániť. Možno, že to ani nebude bránenie. Má význam ten medziťah. Ja. Aspoň ten král zavádza bielemu. Beriem väžu. No, očakávaný ťah. Teraz pešiaka by som mal zobrať. Hrozí prienik tej dámy. Ale potom môžem začať aj ja útočiť s dvojicou veža dáma. Beriem pešiaka. Toto bol len problém o odvahe. Tak mám rekord. Pozrieme si komentáre. O môj Bože, som taký hlúpy. Vôbec som neuvažoval o kráľ na D6. No, to sa mohlo aj mne stať, keby bola pokročilejšia hodina alebo pracovný deň. Takže myslím, že úloha číslo 4. Som bielý, mám strelca, super, má tiež strelca. Je zaujímavé, že toho strelca čierneho môžem hneď vziať. Zobral mi pešiaka. Tak, zobrať toho strelca, či nezobrať, to je otázka. Mám všetkých pešiakov na bielých poliach. Toto pešiaka nemôžem zachrániť. No a myslím, že
Toho strelca by som mal zobrať. Čo by som získal tým, že ho nezoberiem? Priblížil by som sa k obrane svojich pešiakov. No ale zas by mi tam vadil ten strelec, takže ak to nebude branie toho strelca, tak to bude potom super pekná úloha. No, bolo to. No a teraz, ako to urobiť, aby prežil jeden, ideálne dvaja pešiaci. Tak, tohoto už nezachránim. A potom, ako to urobiť, aby som zachránil aspoň jedného z týchto dvoch a získal súperovho. Tak, o týchto dvoch pešiakov pravdepodobne prídem. Takže si musím pripraviť krytie tohto pešiaka. No a to by som mohol mať tak, že pôjdem strelcom na G5, čím zablokujem postup tohto pešiaka. Budem hroziť braním tohto pešiaka. Takže keby som šiel na G5 strelcom, čierny mi zoberie pešiaka na G2. A teraz mám dve možnosti. Buď mu tohto pešiaka zobrať a tým prídem o jedného z týchto dvoch. To by som aj tak prišiel. Ale pôvodne som si chcel zachrániť tohoto. Takže strelec na G5. Kráľ na G2. A teraz buď brať tohto pešiaka, alebo si zachrániť pešiaka ťahom F4. Keby som zobral tohto pešiaka, on mi môže zobrať pešiaka na H3. Zaútočí mi a myslím, že by to malo byť aj jedno. Takže ešte raz. Strelec na G5, kráľ na G2. Ak sa rozhodnem pre branie pešiaka na H4, čierny sa môže rozhodnúť, ktorého pešiaka mi zoberie. Ak by mi zobral pešiaka na F3, ja ustúpim, ja som späť na G5 a keby sa čierny približil k tomu môjmu pešiakovi, ja postupím ním na H4. A táto dvojica sa bude navzájom kryť. No a potom zoberiem môjim kráľom zvyšného pešiaka a mal by som to vyhrať. Takže idem strelec na G5. Beriem pešiaka. Bez ohľadu na to, ktorého pešiaka mi čierny zoberie, tak toho druhého si zachránim. Ak mi zoberie pešiaka na H3, budem musieť ustúpiť tým strelcom a nemôže súčasne zaútočiť aj na strelca, aj na pešiaka. Keď sa presunie sem, posuním sa dopredu. Ak mi zoberie tohto pešiaka, idem strelcom späť na G5. Tento raz mi môže na neho zaútočiť, ale
Vytvorím si tú dvojicu, ktorá sa bude kryť. Dobre. Komentáre. Pokračovanie. Končí to strelec na H4. Tak dajme tomu, že mi berie tohto pešiaka. Ústup na G5. Král na G3. F4. Táto dvojica je neporaziteľná. Král na G4. No a teraz sa približujem len kráľom. Král na D6. Král na G4. Král na E6. Král na H5. Už som pri pešiakovi a počkám si na jeho branie. Bez problémov ho mám. A už sa môžem dať na víťazný pochod. Tak, presne takto som si to predstavoval. Dúfajme, že posledná úloha. Som čierny, mám dve veže, jasca super, má dve veže, strelca. Posledným ťahom mi zobral pešiaka, pokročilého pešiaka. Už sa videl s maršalskou palicou. No, je to zaujímavé, že maršalská palica, keď sa v slovenčine premieňa na dámu. Takže mám tu dámu, moju dámu napadnutú. Super. Má všetko pokryté. Vežu kryje iba král. Útokom mám v podstate iba dve figúry. No a ty si musia poradiť s touto úlohou. No a asi bude rozhodujúce to, že ten král naozaj kryje tú vežu. Poučený z minulej lekcie, kde rozhodli šachy, tak idem vyskúšať, či aj tu nerozhodne nejaký šach. Tak je možný šach jazdec na E3. Tým by som odrezal dámu od kráľa, jazdec na E3. Možné ústupové polia sú iba dve, kráľ na G1 a kráľ na H1. Kráľ na G1. Ako by som mohol pokračovať? Škoda, že je tu tento pešiak. Keby som dal šach, teraz môže bielý predstaviť pešiaka. No, pešiaka strelca. Opäť chyby pri pomenovaní figúr. To by som mohol postúpiť týmto pešiakom, aby som získal strelca. Takže šach, jazdec na E3, ústup na G1. Šach spola G5 dámov. Iný šach tu nie je možný. Predstavenie strelca by viedlo k jeho strate. Ešte je možný ústup aj na pole H1. No a to by prišiel o vežu. Král sa musí držať pri veži, ak nechce o ňu prísť. Lenže
tá väža bude nebezpečná. Takže ešte raz. Takže varianta ústupná H1 by bola pre mňa dobrá. Jazdec na E3. Král na G1. Dám šach. Takže on nemusí predstaviť toho strelca. On môže teraz aj ustúpiť na F1 alebo H2. Sa to komplikuje. Dobre. Sa k tomu možno, že ešte vrátim, ale najskôr si ešte pozriem druhý možný šach jazdcom. Ja môžem dať šach jazdcom z pola H4. Tým dávam bielemu viacej ústupových bodov. Ústup na pole H1 opäť vedie ku strate veže. Takže zostáva G1 a F1. Po ústupe na G1 je tu opäť ten ťah dáma na G5, takže je to podobné. A teraz pre ktorý ťah ja som sa rozhodnúť. Sice je možné dať ešte šach aj dámov hneď. Biel nemôže predstaviť dámu, by o ňu prišiel. Môže predstaviť strelca, ale po H5 by o toho strelca prišiel. Takže by musel ustúpiť tým kráľom. No. Bude to počítanie. Tak ktorým ťahom začneme? Viacej ma láka ten ťah jazdcom. Ešte prípadne môžem v nejakej variante uvažovať, že s tou dámou pôjdem na C1. To by mohlo byť zaujímavé. Takže vraciam sa k tomu prvému ťahu. Jazdec na E3 šach. Dva možné ústupy, ktoré nevedú ku strate veže, sú král na G1, král na F1. Keby šiel na F1, keď bude ten jazdec tu, nemám k dispozícii tento ťah. Tak skúsim to. Jazdec na H4, král na G1. No ale to by mi predstavil nejakú figuru do cesty. Ešte môžem preskúmať, že nejakú obeť dámy a potom dobrať je vidličkou, len tá dáma je krytá so strelcom. A nevidím tu aj tak nič takého. Zatiaľ som sa dostal k tomu, že mám 3
ťahy, ktoré ma zaujali. Jazdec na e3 šach, jazdec na h4 šach a dáma na g5 šach. Neviem prečo, najviac sa mi pozdáva ten ťah jazdec na e3, asi kvôli tomu, že odrezávam tú dámu. Takže jazdec na e3. Aj tu sú len dve ústupové políčka. Po ťahu jazdec na h4 má bielý k dispozícii až 3 ústupové polia. A po dáma na g5 1, 2, tiež 3. Takže keď to berieme z tohto pohľadu, tak jazdec na e3 dáva bielemu najmenej možností odpovedí a vlastne iba jednu odpoveď, ktorá je v poriadku. Pretože po kráľ na h1 prichádza hneď o vežu. Takže v podstate jediná možná odpoveď. A tá odpoveď je kráľ na g1. A myslím, že som to mal hneď od začiatku. Po tomto šachu a predstavenie strelca by od toho strelca prišiel. Zahral by som h5. Lenže tým by sa dostal pod útok aj môj jazdec. By na neho útočila dáma aj veža. Dvakrát teda. Niečo mi tu chýba, ten rozhodujúci ťah po ústupe toho kráľa. Jazdec na e3, kráľ na g1. Prečo dávať ten šach z pola g5, keď je môžem dať z pola g3? A čím je dáma bližšie ako kráľovi, tak tým je to lepšie. Takže jazdec na e5, ústup na g1, šach z pola g3, dáma na g3. No a teraz je ústupové pole iba rohové. Takže tu mám jazdca, tu mám dámu. Kráľ je v rohu. Tam jedine môže ísť. Môžem zobrať pešiaka na h3. No, vyzerá to tam zaujímavé, aj keď už pomaly to neviem dopočítať, takže si to musím zopakovať. Jazdec na e3 šach. Jediný možný dobrý ústup je kráľ na g1. Teraz som našiel vylepšenie oproti šachu z g5, šach dámov z g3. No a pri najmenšom môžem tú väžu získať už, keď ústupí do rohu. Takže idem na to. Jazdec na e3, šach. Tak obe dámy samozrejme prijímam. Táto úloha mi dala trochu zabrať, ale nakoniec som našiel. Čiže aj keby som to nenašiel,
stačilo nájsť ťah jazdec na E3, takže preto má aj tá úloha také malé gliko. Pozrieme si komentáre. Keby nastal ťah kráľ na G1, tak dáma na G3. No a stačí mi zisk veže. Takže kráľ na G1. Dáma na Dáma na F2 by podľa tohto autora Drháčik FM to je. Myslím, že otec Christopera Repku, a ten hovorí, že toto by bola veľká chyba. Počkaj, ale ako by to mohlo byť? Takže jazdec na E3. Kráľ na G1. Ja teraz hneď brať, to by bola chyba. Už som sa nalakal, že samozrejme tento variant je správny. Dokonca aj tak je tu rýchly mat potom. Takže som spokojný. Opäť čisté konto. Môžem sa o 8 hodine vypariť.